Súd bude pokračovať po vykonávaní dôkazov. Vyslúchom svedka, prítomného svedka Petra Holta. Pripomínam obžalovaným poučenie o práva a povinnosti obžalovaného a rovnako poškodenie poučenia o práva a povinnosti poškodeného. Nech sa páči, pán Petr. Pán Zverev. Pán Zverev, boli ste predvolaní k výsluchu. Prepusteniu alebo úteku z vesti, prepusteniu alebo úteku z vesti.
zastrešeniu, výkonu ich trestu, prepustení z ochranného liečenia, v prípade, aby došlo k zmene formy ochranného liečenia a v prípade, aby došlo k prepusteniu alebo k úteku odsúdenia a výkonu detencie. Máte však právo výslovne vyhlásení úterát do zápasnice vzdať za takto svoje právo. Prosím, uverte, či ste tomuto poučenia porozumeli. Poučenie som porozumel, výhodu aj budem, myslím, že aj tu budem s nami s obžalovaným a práva na tie vyrozumenia, ktoré sa hovorili sa nevzdávam. A pokiaľ sa jedná o vzťah poškodení? No, to je taký sa môžem vzťah. Predstavujú prokurátora. Zvedom by riekol, že predmet konania poučenia porozumel vypovedať, kde nie je to, kde sa predstúpil prokurátorom navrhnutý svedok Peter Tov. Pôsobí teraz kde a v akej pozícii? V súčasnosti som nezamestnaný. Zamestnaný? Sám svedok upozorňuje vás na význam vaše súdnické výpovede a na následky príbeh písaní. Písaní tu predsedu zložíte tak, že prečítate písaní prosím. Prísahám na svoju čest a svedomie, že budem vypovedať pravdu, ničím len pravdu a vedomie ničím zamočím. Svedok bol vypočutý v základnom konaní. Podľa súdajom občalová a odpovedaný svedok na čísle 1740 až 1765 4 a následne 1767 až 1796 a to pred znesením obvinenia obžalovanému Kočnerovi a následne po vypočutí dňa 25.3.2019 teda po znesení obvinenia všetkým obžalovaným a zápisnúca aj obvinenia je verifikovaná vo znesku 4 na čísle 1802 vyzývam pána prokurátora, aby pristúpil k výsluchu tohto svedka postupom podľa paragrafu 132 trestného poriadku. Prokurátor skôr začal odpovedať. Myslím, SIS, ale
bude o odpovedaní národstvo sa povedať z mety, samozrejme neskôr pri svojich sedeckých výpovedí, aby tam bol poučený vec. Ďakujem. Teraz vás poprosím, že ste sa sám svojimi slovami a volami s vážnym prosadu vyjadrili podpier manželovi, že vlastne aj za poškodenia Jána Kuciaka na tým kúčky roky a pokojnosti, že tieto vaše zateri, ako ste aj poste. Poprosím, aby ste sa vyjadrovali tým skutočným stem, ktoré ste sám vnímal, ktoré ste videl, počul sám a niekým, ktoré ste zústali na tomto spektuálnym pôsobom. Tak, ako som uviedol na začiatku, na našu prvú otázku, mene Kočnera poznám od roku 1995. Spoznal som ako novinár, redaktor denníka SME pri písaní o známych prípadoch kauzy Technopol 1.0, ktorú to môžem nazvať, a zadačenie, a pre zadačenie Michala Kovača mám všetko podsúcení. Naše vzťahy, v tom čase to pomerne intenzívne, vzhľadom na angažovanie sa Jana Kočnera v prípade Technopol a teda aj jeho obvinenie v tomto prípade, ale aj vzhľadom na to, že Jan Kočner výrazným spôsobom pomáhal v tom čase informačne v oblasti dokumentovania toho prípadného zadačenia. Medzi rokom 95 až 98 naše vzťahy boli, ako som už teda povedal, boli pomerne intenzívne, ale smerom v tom roku 98 trošku ochlapovali. A keď v roku 1998 prebuchla známa kauza Markíza, zase vlastne Markíza 1, tak naše vzťahy a naša komunikácia opäť bola intenzívnejšia. Vtedy som vlastne cestou Mariana Kočnera a Štefana Haga získaval informácie z prostredia ich tábora o tomto prípade. Zvetoval som sa samozrejme aj s prednejším riaditeľom a spoluvlastníkom televízie Markíza a Ruskom. Bolo to teda pomerne hektické aj plodné obdobie a tá informačná divina bola samozrejme zaujímavá. Vďaka tomuto kontaktu som spoznal aj špičky vtedajšieho gangu Sikorovcov, pretože Marian Kočner si vtedy najal ako ochranku detektívnu kanceláriu Františka Borbeliho, čo bola vlastne, keď si to môžem dovoliť takým žartom povedať, 30 firma Sikorovcov a vďaka tomu som vlastne spoznal tak Roberta Babiša, ako Ladislava Babiša, Petra Čongratýho, Františka Borbeli, vám i ďalších ľudí z tohto gangu. V tomto období bola naša komunikácia s Marianom Kočnerom naozaj intenzívna. Mali sme aj rôzne výmeny názorov, niekedy sa mu môj člán páčili, niekedy sa mu nepáčili, niekedy sme si kvôli tomu aj posrežili, spomínali názory. A potom nastalo také obdobie, keď naše vzťahy približne medzi rokom 2000, aj na tom roku 2000 až rokom 2015-16 sa naše vzťahy vyvíjali, ja by som povedal, veľmi sporadicky. Stretávali sme sa vtedy, keď Marian Kočner napríklad, alebo tak by som povedal, že Marian Kočner sa vždy veľmi zaujímal po politiku, vždy sa veľmi zaujímal o dianie, nie len ktoré je popisované v médiách, ale čo sa deje za kulisami v politickej scéne. Tak občas mi zatelefonoval, stretli sme sa, vymenili sme si názory, vymenili sme si poznatky. Občas mal otázky, ktoré sa týkali bezpečnostného prostredia, občas sme sa spolu sme debatovali o medzinárodných vzťahoch. Marian Kočner bol veľmi kritický k medzinárodnej politike Spojených štátov, tak sme mali problémy na tejto téme.
a tak ďalej. A hovorím o tom preto takto doširoka, lebo v tomto období boli naozaj naše vzťahy síce družné, boli priateľské, ale nestýkali sme sa pravidelne, nechodili sme, nemali sme nejaké pravidelné časy, že vtedy sa stretávame pravidelne, alebo že by sme mali nejaké spoločné firmy, aktivity, nemali sme spolu obchodné investície, nemali sme žiadne spoločné firmy. Vlastne sme nemali ani nejaký spoločný spoločenský život, až na, dajme tomu, dva prípady, a to bola prvý 40. narodeniny Mariana Kočnera, ktoré sa oslavovali pomerne takým širokým kruhu na športu, ktorý vykonoval. A potom som sa zúčastnil na jeho pozvanie a aj jeho poslali 50. národov. To boli teda také spoločenské udalosti, ktoré sa vynikali z takéhoto obližného rámca našich vzťahov. Občas ma Marian Kočner, samozrejme v tom čase, medzi tými rokmi 2000 až 2015 alebo 2016, požiadal o to, aby som písomne spracoval nejaké stanovisko alebo nejakú tlačovú správu, kde by potreboval buď pre seba alebo pre niekoho, s kým mal on dobré vzťahy. Niekedy si pamätám, teraz neviem, vlastne, ktoré voľby to boli, ale teda kandidoval za primátora Bratislavy, tak sa ma pýtal na to, čo si myslím o jeho kandidatúre, pýtal sa ma na to, čo si myslím o tom, aby mal viesť volebnú kampaň. Ja som na to povedal svoje názory. Myslím si, že sa s nimi nevedel stotožniť. Aj som mu povedal, že asi to nie je celkom dobrý nápad kandidovať a že by vôbec nie je dobrý nápad kandidovať takým spôsobom, že z toho urobí nejakú otevedu, čo sa nestalo. Jemu to reklamná agentúra, myslím, roko odobrila ako skvelý nápad. Takže v tomto smere sme sa tiež akoby tak trochu rozišli a nemali sme na toto jednotný názor, ale bral som to tak, že Marian Kočner ktorý si to konzultoval politické otázky a myslím, že to robil s mnohými inými ľuďmi, ktorí sa tiež pohybovali či už v novinárskom prostredí alebo v prostredí politiky, alebo tam mali nejaký dosah. No a potom prišlo obdobie, keď sa Marian Kočner začal so mnou stýkať intenzívnejšie a to bolo, ako by som povedal, od roku 2016. A musím povedať, že to bolo veľmi zaujímavé obdobie, pretože my v našej rodine máme jeden veľký zdravotný problém a Marian Kočner sa o zdravotný problém člena našej rodiny veľmi zaujímal, prejavoval určitú empatiu a aj poskytoval, alebo sa snažil poskytovať nejakú pomoc, aj keď v tomto prípade tá pomoc z jeho strany prakticky nebola možná. Proste nebolo to ani v jeho silách a malo koho v sebe takúto vec sa vyriešiť alebo je nejakým spôsobom účinne pomôcť. A v tom istom období Marian Kočner začal so mnou diskutovať na tému, že on by teda predsa len chcel vstúpiť do politiky a že chcel by to urobiť už naplno, to znamená, že by chcel založiť politickú stranu. Tak sme na túto tému konzultovali pomerne nezáväzne, ale v určitom čase, a to vám neviem povedať presne v akom, ale bolo to predpokladám niekedy na jar roku 2017, mi Marian Kočner povedal, že podľa jeho názoru moje osobné renome a potom, ako som si založil svoj portál Priateľ.sk veľmi stúplo a že on by chcel, aby som bol ja predsedom tej politickej strany. Ja som na to povedal, že ja nemám žiadne politické ambície, ja nechcem sa ukázať žiadnu volenú funkciu alebo žiadnu menovanú funkciu. Že proste ja sa chcem venovať
som mal, chcem sa venovať svojej rodine, pretože, ako som už naznačil, mám na tom určitý problém zdravotný, ktorý si vyžaduje pomerne intenzívnu pozornosť rodiny. Takže, takže som povedal, že z mojej strany ten záujem nie, ja nemám to proste žiadnu ambíciu v tomto smere. Aj som naznačil, že ja už som raz v jednej imenovanej funkcii bol a nedopadlo to najlepšie, že z tohto pôvodu proste som prišiel o všetky ambície v tomto smere. Ale povedal som mu zároveň, že vzhľadom na to, že mám určité skúsenosti a že myslím si, že by som dokázal sformulovať nejaký ideologický narratív politickej strany, že by som dokázal sformulovať program politickej strany, prípadne vymyslieť nejaký štruktúru a postaviť nejak stanovy tak, aby to bolo zmysluplné, že v tomto mu viem pomôcť. A Marian Kočner sa postupne začal stotožňovať s predstavou, že teda on sa stane, že on teda bude predsedom politickej strany, že on sa stane jej tvárou. Ale vravel to, že on by nechcel, aby z počiatku bolo jasné, že on politickú stranu zakladá. A medzičasom prišiel na to, že by bol fantastický názov pre politickú stranu CIEL. Chvíľu sme o tom rozprávali, ja som si vedel predstaviť, že marketingovo takýto názov môže byť zaujímavý. Vysvetlovali sme si, že dnes už v takej takmer postupovo ideologickej dobe už tie klasické názvy politických strán strácajú svoj obsah a že práve prichádza časť takýchto názvov politických strán, tak som mu povedal, že OK. Ale prišiel Marian Kočner na to, že už niekto zbiera podpisy, ktoré vyplývajú zo zákona o politických stranách na vznik strany CIEL, takže tento názov nebol ako keby voľný na trhu. A Marian Kočner bol natoľko pohodený touto myšlienkou, že on sledoval na stránke ministerstva vnútra, či ešte stále tá skupina osôb, ktorá chcela založiť politickú stranu CIEL, zbierať tie podpisy. A pamätám si, že to bolo na prelome júla a augusta 2017, mi telefonoval, že počúvaj, je práve sa uvoľnila ten názor, pretože oni nevyzbierali zákonné podpisy. Tak som, tak mu hovorím výborne, tak to zariadíme. Keď sa vrátim z dovolenky, lebo tým, že som odchádzal práve v ten deň, som mohol ísť na dovolenku. K tej dovolenku sa zrejme ešte vrátim, ale nechcem teraz odpočúvať. A Marian Kočner povedal, že vieš, ale ja sa bojím, že oni to náhodou podajú, tej zákonnej lehote, ja som to chcel urobiť hneď. No tak keď sa robia veci narýchlo, tak sa robia aj chyby a preto som musel požiadať svoju manželku a ešte vlastne zamestnankyňu mojej firmy, pani Janoškovú, aby teda to podpísali, že som v tom prípravnom výbore, aby ten názor tej strany bol ochránený na to obdobie 6 mesiacov, kedy sa musia vyzbierať podpisy na zmi politickej strany. No a paralelne s tým, o čom teraz rozprávam, vzniku tej politickej strany, začal Marian Kočner rozvíjať aj ďalšiu myšlienku a ďalší projekt. A to bolo vlastne tá známa relácia na Tranie. Ak by som to mal časovo zarámcovať, tak by som povedal, že približne v tom istom čase, ako začal Marian Kočner rozprávať o tom, že by teda chcel založiť politickú stranu, tak začal mi hovoriť o tom, že on by teda chcel vytvoriť nejaký portál alebo fanpage na Facebooku. Nemal to ešte celkom ujasnené, ale že teda chcel by, aby sa to volalo byť Pranier alebo na Pranieri a že on by chcel na tom svojom portáli alebo na tej mediálnej platforme kritizovať práce novina. A v tomto bode chcem toho predstaviť, pretože v tomto smere si myslím, že Marian Kočner veľmi
dobre odhadol moju reakciu a veľmi dobre ma osmakovanú moju psychológiu, pretože ja už priamešom v roku 2003 sa stretávam s tým, že médiá referujú o mojej osobe podľa mojej mienky by som povedal správnym spôsobom, myslím si, že o mne informujú manipulatívne a takisto som venoval dvojdelnú knihu s názvom Klausa Cervanova práve mediálnej manipulácii spojené s týmto prípadom. A tá kniha sa samozrejme venovala aj na tej materiálnej stránke toho prípadu a aj procesnej stránke toho prípadu. Ona bola taká niekoľko úrovňová, ale veľká časť tejto knihy bola venovaná mediálnej manipulácii. Čiže Marian Kočner vedel, že pokiaľ ide o to, že odhalovať nekvalitnú prácu novinárov, pokiaľ ide o odhalovanie mediálnej manipulácii, že ja sa budem súhlasiť a že budem v tejto veci nápomocný. A pri tejto príležitosti Marian Kočner povedal, že áno, že chcel by robiť tam aj také analytické materiály, to znamená, že sa budú rozoberať jednotlivé články, že sa bude rozoberať to, ako nekorešponduje titulok článku s jeho obsahom a tak ďalej. Tak ale povedal, že on by teda chcel, aby to malo aj takú bulvárnejšiu časť a teda povedal, že by bolo dobre, keby či by som vedel zabezpečiť aparácovanie novinárov. Ja som mu povedal, že ja osobne paparacovanie novinárov nemôžem zabezpečiť, pretože ja som príliš známa tvár na to, aby som sa vyskytoval tam, kde sa vyskytujú novinári, bez toho, aby si to všimli, ale že teda zo svojej bývalej práce mám dobre známeho a myslím si, že ak ten by mal čas na to a mal mi na to chuť, takže by toto dokázal zabezpečiť. Marian Kočner mi povedal, že dobre, prever to, zistí, že či ten človek by toto vyšiel a či aký tým by na to potreboval a približne aké finančné prostriedky by boli potrebné na zakúpenie technických a iných prostriedkov potrebných na vykonávanie takejto činnosti. A povedal mi, že o aparacovanie novinárov a o to, že teda ako sú niektorí novinári späti na viacej s niektorými politickými stranami a že sú častejšie v styku s niektorými politikmi a potom píšu proti iným politikom a tak, že o takéto informácie by mal záujem aj Norbert Bodor a že teda oni dvaja finančne prispejú na fungovanie takéhoto týmu, aby sa zbierali takéto informácie. Samozrejme, že súčasťou zbierania takýchto informácií nebolo len dokumentovanie toho, že či sa tí novinári častejšie stretávajú s takým alebo onakým politikom, alebo či prípadne sa stretávajú častejšie s nejakým podnikateľom, ktorý má určité záujmy. Ale teda bol tam aj záujem umárne, ako som naznačil, to je som na alkohol, drogy, prípadne nejaké amatí. Ja som toto preveril u mojho priateľa a bývalého kolegu pána Miroslava Kriaka, že či by do takéhoto niečoho išiel. On povedal, že on za seba by do toho išiel, že on ale musí ešte osloviť nejakých viacej ľudí, lebo sám to robí nevie a nemôže a že potom teda ešte dá vedieť. Miroslavovi Kriakovi nepovedal, že pre koho je určená táto zákazka, aj keď nebolo zrejme, že na konci, keď už sa sprevádzkuje či už portál na Tanieri, alebo tá fanpage, alebo YouTube-ový kanál s touto reláciou, že sa to vtipí, pre koho to je, ale v tom štádiu zbierania tých materiálov a prípravy toho portálu
ani Marian Košner nechcel, aby sa to vedelo. A Miroslav Kriar je profesionál, on ako keď ja mu nepoviem, že, alebo keď ja som mu nepovedal, že pre koho to je, tak on sa až tak veľmi nie. On si potom domyslel niečo, tak ako som si to tu prečítal z médií, ale nedomyslel si to správne. Miroslav Kriar si dal dohromady skupinu ďalšie, vlastne pozostávajúcu z ďalších dvoch ľudí, čiže boli teda ľudia. Dopredu môžem povedať, že s pánom Škripom a s pánom Lenárčikom som ja osobne neprichádzal do styku. Ani som to nepovažoval za dobré a ani to nebolo potrebné. Ja som komunikoval s pánom Kriakom, ktorým som poveroval a videl som, že on tú prácu bude vykonávať svedomí tohto, to znamená, že nebude plánať, nebude podvádzať. A len viem, že na niektorý z krstov z mojich kníh pán Kriak priviedol, myslím, že pánom Lenárčika poveril na to, aby sa potom niekde neobjavilo, že predsa som sa s ním niekde stretol. Ale to už vám nepoviem, ako to bolo. No a vlastne niekedy od mája roku 2017, tak sa nám zdá, mája, možno apríla, sa spustilo paralelne s tými diskusiami o základaní politickej strany cieľ, aj toto aparacovanie, ak chceme sledovanie novinára. S tým, že ja som od Mariana Kočnera dostal veľmi všeobecné zadanie. To zadanie bolo, že treba proste monitorovať, s kým sa stýkajú, čo robia, ako robia, či sú proste v ich správaní viditeľné nejaké také markantné jamy, ktoré by boli vhodné na nejakú bulvárnu publicistiku, alebo nie. Predtým, ako sa táto činnosť spustila, tak sme ešte s Marianom Kočnerom spoločne vypracovali určitý zoznam novinárov, ktorí by tam mohli byť, ktorí by tam nemuseli byť. A vypadlo z toho, myslím, že nejakých 28 mien, čo bol veľmi ambiciózny zoznam, pretože to, kto len trochu vie, ako to funguje pri aparacovaní a obsledovaní osob, navyše zosievali troch osôb a s dvomi motorovými vozidlami, tak to je proste nadľudská práca. Čiže ten zoznam bol naozaj ambiciózny a nedal sa naplniť. A na počiatku ma tu bolo pre mňa taký prvý, trošku taký varovný signál. Ja som povedal Marianovi Kočnerovi, že keď už teda to spolufinancuje Norbert Bodor, že možno, že by to trochu uľahčilo prácu, keď sme vedeli poznávacie značky motorových vozidiel, a teda typy značky a čísla motorových vozidiel na tie prítomné jazdy, lebo by sa ľahšie zachytávali, ale zároveň som povedal, že ale nie je to nevinutná podmienka, lebo proste tí ľudia sa dajú zachytávať pred redakciami a ich fotografie sú väčšinou tých článkov, čiže to tam prepáčenú ústanovka, ktorý je proste jednoduchá. A sa poprosím asi do zrejmenia na Discord, aby ste mohli prerušiť do výsledku. A zájem to bola aj z mojej strany chyba, lebo
po nejakom čase by Marian Kočner donesol bielú obálku v formáte A4 a tom bolo 28 listov lustrácií osôb vo forme tých vzťahových diagramov, to znamená, že tam boli, že tam bola teda tá zaujímavá osoba toho novinára, ktorý tam bolo cez tie pavúčiky boli tam ustanovení i rodiny príslušníci motorových vozidla, vojenský preukazný pas a tak ďalej, že ako to fixiali tie hranom býva. A vtedy som, keď som to teda dostal do ruky, tak som si povedal, že z tohto raz niekto bude mať problém, pretože to ustrácie to teda neočakával, že dostanem do ruky, ale tak zvolal som tak holý fakt. Ja som tie lustrácie si natočil do mobilného telefónu a som to skartoval. A potom bolo, no, a predtým ešte tak, ako sa úplne spustila tá samotná činnosť, tak bolo potrebné na základe špecifikácií od Miroslava Kriaka, bolo potrebné teda zadovážiť tie výrobné prostriedky, technické prostriedky a motorové vozidlo. Takže Miroslav Kriak natypoval motorové vozidla, jedno bolo Kia Ceed, druhé bolo Hyundai, to bol Hyundai i30, tam myslím, i30. Tá Hyundai i30 bola takej hnedobronzovej farby a Kia Ceed je biela. Naopak vedal potom ešte urobiť malé fólie dozadu a tak ďalej. A ďalej natypoval určitú záznamovú a možno povedať, že aj spravodajskú techniku, ale boli tam nejaké fotoaparáty, boli tam nejaké, myslím, objektívy, boli tam nejaké mobilné telefóny, boli tam nejaké tablety. Ak si dobre spomínam, potom tam boli nejaké kamflátne prostriedky, to znamená, boli tam parochne, fúzy, boli tam nejaké, neviem či barle, asi ne barle, a aj nejaké oblečenie, hej, aby si mohli vymeniť, napríklad bundu, hej, modru za žltú, neviem, nejaké to bolo, ale tam bola zadefinovaná nejaká suma, s tým, že Marian Kočner povedal, že tie motorové vozidlá tak, ako boli nadefinované, a myslím si, že ich objednal, neviem, či ich objednával Miroslav Kriak, alebo či ich potom osobne objednal Marian Kočner, to si nepamätám, ale viem, že Marian Kočner zabezpečil vyplatenie tých motorových vozidiel. Ako to uskutočnilo, to presne neviem, ale predpokladám, že to vyšlo v hotovosti, alebo to vyšlo cez nejakú firmu, ktorá nebola spojená s ním. A na ten zvyšok nákup tej techniky a tej kamufláčnych prostriedkov a tak ďalej, tak na tom dal v hotovosti na začiatku 30 alebo 40 tisíc eur. A to sme boli vyberať spoločne v Tatra banke na to je, myslím, Gorkého ulica, tam oproti Národnému divadlu, respektíve spoku Národného divadla, Slovenského národného divadla, Staré budovy. Z tých prostriedkov, teda to som dal, všetky tie finančné prostriedky som odovzdal Miroslavovi Kriakovi na nákup tejto techniky a ako zálohu na prvý mesiac tej činnosti. A keď sme teda tých peniaze, tak uvediem, že Marian Kočner mi pravidelne, že som mu to teda musel pripomenúť, pravidelne mi mesačne dával peniaze na honoráre pre pána Kriaka a tých ďalších dvoch pánov, ktorí s ním túto činnosť vykonávali, plus my sme to nazývali takou našim žartonom na osobitné finančné prostriedky, to znamená, že na výdavky spojené
či už s spolnými látkami, spolu s nejakým občasnými kaviarní, lebo keď sa sedel v kaviarni, tak tam nemohli tam tak sedieť, alebo to boli nejaké prostriedky na doplnenie tých kamuflážnych prostriedkov, lebo tie sa to zničili, alebo už boli opozerané, no tak by to bolo potrebné vymeniť, čiže tie náklady na mzdy, to možno nazvať mzdami, boli, ak si spomínam, 6800 alebo 7400 eur, teraz neviem z hlavy povedať, ale v spise máte to vyúčtované, takže to viete presne. Tie náklady zvýšne sa pohybovali niekedy medzi 1000 až 2000, niekedy až do 3000 eur, toto záviselo od toho, ako intenzívne sa pracovalo. Niekedy mi Marian Kočner dal, neviem, 8000 eur, niekedy mi dal 10000 eur, podľa tých potrieb, ako mi to Miroslav Kriak nadefinoval. A mám za seba povedať, ja som za túto činnosť žiadne peniaze nebral, pretože som tú činnosť vykonával a prezentoval na otázka takého poštového započovateľa, takže teda tým už môžem vlastne prejsť aj k tomu, že ako to celé prebiehalo. Marian Kočner povedal na začiatku, že poďme robiť tohto novinára, tak ja som teda povedal Miroslavovi Kriakovi, začne sa týmto novinárom, teraz vám fakt neviem povedať z hlavy, že ktorý novinár to bol prvý, ale nemôžem vylúčiť, že to bol Štefan Rík, mne sa zdá, že to mohol byť Štefan Rík. Ja som povedal teda toto meno, povedal som mu, myslím, áno, typ vozidla, farba vozidla a evidenčný číslo vozidla. Ja som Miroslavovi Kriakovi tie lustráky neukazoval, ani na to nebolo dôvodné. Ak som povedal, prišiel som, že z toho teraz niekto by mal problém, tak som to nechcel zbytočne takto rozširoval tieto informácie. Zároveň, keď sme začínali s touto činnosťou, tak som pánovi Kriakovi povedal, že aby to robili tak, že aj keď nezachytia dotyčného v nejakej zaujímavej situácii z hľadiska pulverizácie, tak že niekto urobia aspoň nejaké fotky, aby bolo vidno, že teda tá práca sa uskutočnila, že nech z toho spíše aj nejaký taký záznam, že teda ako to prebiehalo. Pretože neviem si predstaviť, aký iný pôkaz by som mohol variantu Kočnerovi dať, že sa tá práca vykonávala. A stále som teda bol presvedčený o tom, že Marian Kočner chce spustiť tento svoj portál na pranieri. A ako plynul čas a ako vlastne prebiehalo to paparazzovanie a príprava tej strany cieľ a ako sme sa rozprávali o tom, portály na pranieri, tak Marian Kočner čoraz častejšie začal spájať spustenie toho portálu s tým, že to bude ako keby jeho odrazový mostík do politiky. Hej. To znamená, že on si vytvorí si cez sociálne siete určitú bázu dákov, poslucháčov a aj čitateľov, pretože ako som hovoril, spočiatku Marian Kočner hovoril o tom, že teda on nám chce robiť aj písomné analýzy niektorých článkov a v tomto smere sa teda ako keby spoliehal na mňa a povedal mi, že on bol rád, keby som také veci napísal aj ja som povedal, že s takým niečím nemám problém, ale potom sa vlastne to ešte dostanem, len to predosielam, že v podstate potom ostávalo len pri jeho prezentácii tých videí známych troch alebo štyroch. Ale teda hovoril o tom, že toto bude jeho trampolina, jeho odrazový mostík k tomu, aby spopularizoval seba, aby sa uviedol ako osoba, ktorá komentuje nie len novinárske výkony, ale aj politické dianie, pretože ďalším jeho cieľom bolo získať
získavať informácie, takto posielať otázky politikom. A tie otázky by sa mali všetky začínať slovným spojením. Je pravda, že... teraz je pravda, že ste ukradli milión eur, hej, napríklad, a že v tejto forme chcel klásť politikom otázky, posielať ich akože mailom a potom k tomu chcel spracovávať svoje videá, lebo tie otázky mali byť založené alebo mali vychádzať z informácií, ktoré on od politikov alebo on ich nejaký verejný činiteľ má. To sledovanie, paparacovanie prebiehalo, ako som povedal, by som to už do toho apríla 2017, v lete to bolo slabšie, pretože to dovolenie, potom prišla jeseň a niekedy koncom septembra alebo začiatkom októbra Marian Kočner povedal, že poďme sa pozrieť teraz na Jána Kuciaka. Pokiaľ ide o toho Jána Kuciaka, vzhľadom na to, že ja mám teda naozaj veľmi kritický názor na slovenské médiá, tak ja som nielen jeho, ja som nečítal v princípe slovenské médiá nejakú pravidelnú, čítal som len titulky, aby som vedel, čo sa deje. A z tohoto dôvodu som ja produkciu pána Kuciaka nepoznal, čo je zrejme škoda, pretože on bol jeden z mála výnimiek na slovenskej žurnalistickej scéne, ako som sa presvedčil, žiaľ škole do smrti. Ale ako hovorím, v tom období som nepoznal jeho písomnú produkciu. Poznal som jeho meno len z vyjadrení Mariana Kočnera, ktorý sa mi sťažoval na to, že Jan Kuciak je proti neho zaujatý. Keď to mám povedať slušne, keď to mám povedať tak, aby to bolo jasné, čo jeho odkaz po vzťahu k mne znamenal, bolo, že Jan Kuciak je proti mne zaujatý, niekto ho voči mne naštepil a niekto ho proti mne muská. Keďže ja som nebol zaangažovaný v obchodných aktivitách Mariana Kočnera, nepodielal som sa na príprave kauzy Technopol 2, nevedel som ani o prevodoch, majetkových prevodoch na Donovalo, tak ja som mal, úplne sa priznám, tendenciu Marianovi Kočnerovi veriť, že je možné, že novinár môže byť voči nemu zaujatý. A žiaľ Bohu, mal som zlý dojem, alebo z nadobudov som zlý dojem, že po roku 1998 alebo tej kauze Markýza sa Marian Kočner trochu poučil a že do veľkej miery sa zmenila. Ja musím povedať, že jeho správanie je najlepšie vo vzťahu ku mne a v okolí, ktorým ja som sa pohyboval, naozaj som mal pocit, že Marian Kočner sa zmenil. Takže aj to bol taký dôvod, že prečo som si myslel, že áno, tento Ján Kuciak môže byť voči nemu zaujatý, tak ako je 100 nominárov slovenských zaujatých voči mne. Prebiehalo to paparacovanie Jána Kuciaka snáď 3 alebo 4 dní, možno 5, fakt vám to neviem povedať, ale prebiehalo to veľmi krátky čas. Miroslav Kriar mi avizoval, že to celé nemá zmysel, lebo Ján Kuciak nemá žiaden spoločenský život, proste príde do redakcie, sedí tam 10 hodín alebo 12 hodín, potom sa ide na autobus, zje bagetu v autobuse a ide domov a cez víkend za to miešačku a opravdu to. Hej. Čiže hovorí, že proste ten chlapec žije ako mních. To si pamätám túto vetu a túto vetu som opakoval aj po svojich svedeckých výpovediach, opakujem aj tu. Tak ja som povedal Miroslavovi Kriakovi, že aby teda spracoval z toho taký nejaký výstup, aby bolo jasné, že teda sa uskutočnila
tá práca, ale že teda to neprináša žiadne výsledky a že proste celé zabíjanie času, lebo on podľa všetkého nepracuje tak so zdrojmi, teda myslím, s ľudskými zdrojmi, ako iní novinári, že tam zrejme nedochádza k tomu, že by nejaký politik alebo nejaký konkurenčný podnikateľ pána Kuciaka navigoval proti Marianovi Kočnerovi a tým sa to vlastne skončilo po vzťahu k Janovi Kuciakovi. Je tam ale treba ešte povedať to, že a tým sa asi vysvetlí tá téma, ktorú som žiaľ Bohu mal možnosť prečítať v médiách. Keď som dostal od Mariana Kočnera tie lustračné hárky, tak Jan Kuciak tam mal uvedenú, ako trvalé bydlisko tam mal uvedené v mieste bydliska svojich rodičov, to bola tá obec Krivíči, ak si dobre spomínam. Na čo ja som, a to som len tak medzi rečou povedal, že to nám je v princípe najmä, lebo či očividne nebýva, keď pracuje v akcionáte v Bratislave, ale povedal som, že to nie je žiaden problém, pretože jednoducho však redakcia aktuálne v Ingieri a to nebude pre Miroslava Kriaka a jeho partiu žiaden problém. Tak sa aj stalo. A v čase, keď oni už vedeli, že Jan Kuciak býva v obci Mača, Veľká Mača, tak mi Marian Kočner poslal správu cez aplikáciu Tréma, kde bola uvedená jeho adresa vo Veľkej Mači, ale opakujem, v tom čase my sme to už vedeli. Ja viem, že pán Kriak to popisuje trochu inak, ale ja si takto pamätám. Čiže neviem, kto z nás si to pamätá zle, ja viem tvrdí, že ja si to pamätám dobre. Ale my to nepovažujem až za tak podstatné, pretože tá činnosť toho papracovania bola naozaj epizodická a jednoducho neprinášala žiadne náznaky toho, že by Jan Kuciak viedol či už nejaký bujarý spoločenský život, alebo že by tam boli nejaké načnadelné vzťahy s politikmi alebo s podnikateľmi, alebo s policajtami. Ako pribúdal čas, v podstate od toho októbra smerom k decembru 2018, tak sa rozbiehali aktivity smerujúce k zberu podpisov na založenie politickej strany Cieľ. S tým, že tam bol nejaký februárový, ak si dobre pamätám, februárový dátum, kde mala uplynúť tá poloročná lehota, v ktorej sa mali vybírať tie podpisy. No a vtedy Marian Kočner hovoril, že teda trebalo by zintenzívniť tieto aktivity, bolo by potrebné čo najviac podpisov vyzbierať, bolo by potrebné čo najviac ľudí osloviť. Marian Kočner oslovil teraz nepamätám, ako sa volá tá organizácia, ale to bol taký, my sme ich nazývali dôchodcovia, to boli tí ľudia, ktorí boli poškodení v prejmude Invest a oni mali také svoje združenie, tých vlastne veriteľov, ktorí neboli vysporiadaní. A Marian Kočner mal taký plán, že on vymyslel so svojimi právnikmi nejakú právnu konštrukciu, ako by sa dali odškodniť títo ľudia. A že týchto ľudí treba o tom presvedčiť a že tých ľudí je toľko veľa, že keď sa stotožne nás predstavilo, že politická strana Cieľ by bola schopná v rámci nejakej právnej konštrukcie odškodniť týchto veriteľov, drobných, takže oni by potom boli vlastne aj ochotnými aktivistami tejto politickej strany a dávali by jej podpisy. Prebehlo aj jedno také stretnutie,
na športotéky trénovali, ktoré ma Marian Kočner požiadal, aby som uskutočil mohol so zástupcami týchto ľudí. Ja si myslím, že to je veci. Na to sa ukázalo, že títo pokutovia nefungujú, proste nebudú schopni vyzbierať tieto podpisy. A ja som oslovil nejakých svojich známych, či už v okrese Lučenie, v okrese Levice a tak ďalej, nejakých ľudí na Orave, v okrese Námestovom predovšetky, aby teda vyzbierali nejaké podpisy. Títo ľudia to robili veľmi poctivo, vyzbierali niekoľko stoviek podpisov. A Marian Kočner mi hovoril, že ja mám jednu takú, ja mám jednu takú Maďarku, však vieš, tu, tam v Komárne, a ona vyzbiera podpisy, oni tam majú tú sociálnu pomoc, čo rozdávajú tie sociálne balíčky, a že to oni, keď im budú dávať tie balíčky, tak im to tam dajú aj podpísať. A na to vysvetlenie, že však vieš tu, chcem uvieť, že Marian Kočner nikdy pre mňa povedal, že ide o osobu Alena Žužová, ale niekedy už v roku 2016, myslím si, že najneskôr v roku 2016, ma informoval Marian Kočner, že má jednu osobu ženského pohľavia, ktorú platí, že dáva mesačne, myslím, 5000 eur a že podporuje finančne aj jej dceru. A že táto osoba prostredníctvom sociálnej siete Facebook, ale možno aj na pokrytci a na takýchto ďalších platformách, že oslovuje vplyvných mužov, predovšetkým politikov, ale možno podnikateľov a tak ďalej, a že teda týchto ľudí sa snaží nejakým spôsobom zvádzať, vyvádzať ich do nejakých erotických exaltovaných stavov a podobne. A že teda títo mnohí z týchto mužov, že sú naozaj dosť hlúpi, lebo sa nechajú nahovoriť na kadečo. A že teda aj vypisujú kadečo a posielajú aj nejaké fotky. A vedel som od Mariana Kočnera, že tá osoba používa na sociálnej siete Facebook nejaký alias, Alia, alebo niečo také, alebo nejaká Ajuška, a myslím, že to bolo viacej týchto aliasov. Čiže by mi povedal, že však vieš tu, tak mi bolo jasné, že to je tá istá osoba, ktorá teda je na tom internete a táto bude zbierať ten opisy. No a preto hovorím o tom zoširka, pani predsednička, lebo keď sme v februári roku 2018 odozdali tie podpisy na ministerstvo vnútra, tak prostredníctvom jedného známeho mi minister vnútra Robert Kaliňák odozdal odkaz, a to je ani vysvetlenie zase tajemný, že ten odkaz nebol priamo Marianovi Kočnerovi, ale vyšiel si to známeho mne, že je tam strašne veľa falošných podpisov a že zaregistrovanie politické strany cieľ nemôže dôjsť. Toto bola pre nás dôležitá informácia, lebo my sme tým pádom mohli podať novú žiadosť a zabezpečiť si ďalšiu 6-mesačnú lhotu na to, aby ten názov sa dal podržať. No a potom my sme s mojou kolegyňou z mojej firmy sa snažili zistiť, že odkiaľ boli najviac falošných podpisov, ona tam bola na takej inšpekcii na ministerstve a zistila, že tým najviac falošných podpisov bolo práve z Komárna a bolo, alebo teda z oblasti Komárna, z oblasti Južného Slovenska, že tam bolo aj dosť veľa, myslím, že rómskych mien, a Marian Kočner mi hovoril, že však ona tam má tých cigáňov, alebo s tými cigáňmi teda vie a že oni jej dajú podpisy a tak ďalej. No a tento moment je veľmi dôležitý, pokiaľ ide o
o samotný prípad vraždy Jana Kuciaka, pretože keď 28. septembra bola zadržaná Alena Žužová, 28. septembra 2018, keď bola zadržaná Alena Žužová, tak mi Marian Kočner telefonoval z väzby a ja som vtedy mal informáciu z médií, že bola zadržaná Kočner, taký titulok tam bol, že Kočnerová tlmočníčka staliančiny bola zadržaná, alebo stalianského jazyka. Ja som mu povedal, že som veľmi prekvapený, že mal tlmočníčku staliančiny, že som nevedel, že on podniká taliansku a už má obchodné aktivity s talianskými firmami. Na čo Marian Kočner povedal, a ja som mal ten telefon vtedy už nahlas a zapnutý, pretože my sme samozrejme túto situáciu doma s manželkou už rozoberali a ja som chcel, aby to počul. A on vtedy povedal, že ale veď ja nikoho v Komárne nepoznám, nikdy som tam nebol. No a vtedy sme sa na seba s manželkou pozreli a povedali sme si, že Marian Kočner klame. Lebo bolo jasné, že Marian Kočner niekoho v Komárne má, že to je žena, teda že to je osoba ženského pohľavia, a že proste nehovorí pravdu. A bolo veľmi zaujímavé konanie Mariana Kočnera. Na druhý deň, to bolo sobota 29. septembra 2018, my sme cestovali autom do Krakova a Marian Kočner mi telefonoval asi 3 alebo možno 5 krát mi telefonoval v ten deň z väzby a jeho v ten deň už sa vôbec nemenoval po osobe Alena Žužová, vôbec sa nemenoval tomu, že bola zadržaná nejaká jeho tlmočnička, ale dožadoval sa podľa mňa informácie, že kedy presne sme odovzdávali tie podpisové akty na ministerstvo vnútra. A ja som to nevedel presne, tak som musel telefonovať tej svojej spolupracovničke, tak som to zisťoval. A samozrejme medzi tým sme sa s manželkou bavili v aute a hovorím, vidíš, on si už robí alibi. Hej. A na vysvetlenie uvádzam, že najintenzívnejšie sa zbierali tie podpisy november, december, ešte január, hej, to boli takéto intenzívne mesiace a v tom čase musel on intenzívne komunikovať s Alenou Žužovou a predpokladám, že teda keď k vražde došlo 21. februára, tak že si robil alibi na to, že práve v tomto čase s ňou komunikoval. Takže to bol ďalší moment, pre ktorý som si povedal, že celý pranier a celé paparazzovanie novinárov bol jeden kolosálny podvod a preto som aj pochopil, prečo Marian Kočner začal tak neskoro, v podstate až tesne pred vstupom do väzby, s celou tou reláciou, nechápal som, prečo nechcel spustiť tomu formátu stránku, tak ako chcel spustiť, že tam mali byť analýzy, ktoré som hovorila a tak ďalej, a že celé to bolo len že to bolo celé len nepodarená krycia legenda. Samozrejme, že ja som sa neprihlásil orgánom vyšetrovania len na základe toho, čo som teraz uviedol vo svojom týmto telefonátom, na základe ktorých Marian Kočner sa vyjavil ako podozrivý. Musím sa teraz venovať aj osobná Alena Žužová a vlastne ako som s ním komunikoval a ako tomu došlo. Bolo to tesne potom, ako bol Marian Kočner za tým základe rozhodnutia senátu
najvyššieho súdu do vyšetrovacej väzby mi poslal jeden z tých otákov, ktoré sú v zadokumentovaných trestnom spise, ktoré boli aj v médiách. Tieto otáky mi posielal po pánovi Andrejovi Šalíkovi, advokátovi. A na tom jednom z tých motákov bolo teda napísané, tak to už nedokážem citovať, tak to budem parafrázovať, že mám si vypýtať od rodiny, od manželky, od pani Karolíny Kočnerovej staršej, jeho mobilný telefón. Budem opracovovať mobilný telefón Bentley, to je ten jeho hlavný mobilný telefón z limitovanej edície iPhone X Bentley, kde je teda ten zlatý znak vygravírovaný a jeho podpis. Tak som si vypýtal tento, tento mobil a požiadal ma tomu taku, aby som dal tomu prístupové kody 151, no už teraz neviem, dal tomu prístupové kody a požiadal ma, aby som si našiel, v jeho telefóne osobu s menom Sis Alimo a napísal tam presne, akú správu mám poslať tejto osobe Sis Alimo cez aplikáciu WhatsApp s tým, že potom cez aplikáciu WhatsApp si máme vymeniť ID alebo QR kód na aplikácii Drina a ďalej, že teda máme komunikovať len cez túto aplikáciu, s tým, že ten odkaz, ktorý ten Marian Kočner tam uviedol a ktorý som ja mal teda doslovne napísať do tej správy, bol očividne kodovaný, bol heslovaný, boli tam kľúčové slova, pozdravuje AV, čo bolo očividne, že išlo o vicemeno Mariana Kočnera, potom, že ja som teda, že pán Horváth myslím a tak ďalej. Čiže to bolo jasne dohodnutý signál a heslo medzi nimi. Marian Kočner to predo mnou legendoval tým, že teda dotyčná mu zabezpečuje kontakt s Veštikou. To na doplnenie teda len bude, že Marian Kočner mi už asi pred 15 rokmi prvýkrát povedal, že navštevuje Vešticu, čomu som sa veľmi čudoval, niekedy sme si aj nebol posmiešky z toho. A potom teda hovoril, že druhú Vešticu navštevuje táto osoba a že tá ako keby robí kontra Veštenie tomu prvému Vešteniu a tak má to nejaký zmysel pre poriadku. Niektoré odkazy, ktoré ja som mal posielať, ale že to je očividne, no vtedy som vedel, že to je Sis Alimo, očividne neboli oveštení, boli to nejaké kodované odkazy, a tým sa zrejme dostaneme. No ale takto prebiehala tá komunikácia, musím povedať, že mňa to dosť obťažovalo, pretože Alena Žužová, z toho, ako som, budem volať Alena Žužová už lebo teda, aby som netriedol dve mená. Bolo vidno, že Alena Žužová doslova má, nie že zbožňuje, ale zbožňuje Mariana Kočnera, že ona ho má postavené na takom piedestále ako božstvo a ona ho nekriticky obdivovala. A proste, keď o ňom písala, tak mne sa displej telefónu začervenal milión srdiečkami, čo som mal povedať ako v Kumikove, lebo teda, že mám manželku a tak som mi to ešte ukazoval, aby som mal alibi, A Marian Kočner ma v tých motákoch aj nabadal, aby som ja nedal najavo, že viem, kto ona je, áno? Ja napriek tomu, že som nevedel jej meno, ale teda veľmi jasné z toho celého kontextu tej situácie, že to je tá osoba, ktorá jedna zbierala tie podpisy, že je to tá osoba, ktorá na sociálnej sieti Facebook a tak ďalej.
A Marian Kočner mi v otakoch aj zdôrazňoval, že nemám o nej nikdy hovoriť počas telefonátu, ktorý volalo vyšetrovacie veci. Ja som sa v tom čase domnieval, že medzi nimi mohol byť aj nejaký romantický vzťah, a preto som si myslel, že nechce, aby to bolo zachytené na to podposluchovo, lebo nejakým spôsobom by sa to mohlo dostať do užšieho rodiny a tak ďalej, ale to bol asi z mojej strany omluv. No, takto tá komunikácia prebiehala a mnohé z tých správ, ktoré by ma Alena Žužová poslala, a ktoré sa mali týkať veštenia, som pochopil vlastne až 27. večer, respektíve 28. septembra ráno. Jedna z tých správ bola, že odkažte mu, že ja budem robiť aj voodoo a že ja vyriešim aj toho prokurátora. Ja som si myslel, že bude robiť voodoo na prokurátora, som to asi ani neodkázal Marianu Kočnerovi. Myslím si, že ani nie, lebo mi to pripadalo úplne absurdne. No a potom prišiel 27. septembra 2018, keď orgány NAKA zadržali skupinu Zoltána Andruška spolu. A vtedy pri najmenšom odchod večera, ak nie skôr, až do neskorého večera, mi Alena Žužová posielala správy, ktoré mali úplne iný charakter ako všetko to predtým. Lebo to, čo bolo predtým, sa dotýkalo nezmyslov o poveštení, alebo sa to dotýkalo toho, že ako sa má Ave, teda Marian Kočner, a že či je synom Heidi. Samozrejme, že tie otázky, že či je silný, a odkazy Mariana Kočnera, že áno, je silný a že sa drží, som tiež pochopil až neskôr, že sa drží a že nevypovedá, že sa nezlomil. Ale to som pochopil až potom, keď mi teda toho 27. po zadržaní skupiny Andruška a spolu začala písať Alena Žužová správy, ktoré sa úplne vynikali z tohoto rámca. Ona proste začala hovoriť, že potrebuje vedieť, či Marian Kočner, teda Ave, či nemá na celé nového spoluväzňa. Či nemá na celé, alebo teda či nemá na oddieli nového príslušníka z VSL. Či za ním nechodí nejaký nový advokát. Či za ním nechodí nejaký nový policajt. A takéto správy mi posielala niekoľko hodín nepretržite. A ja som stále písal, že pokiaľ by ma na celé pána Krepča mladšieho, na tom ona že písala, to viem, ale ja musím vedieť, a znovu išiel tento cyklus, koho všetkého by tam mohla mali. A ja som naschval, ja stále písal o tej chvíli, už som naschval, ja písal o pánovi Krepčovi mladšom, pretože ja som sa chcel utvrdiť v tom, že naozaj čítam to, čo čítam, a čítali sme to aj spoločne s manželkou a ja hovorím, že ona zistuje, či Marian Kočner s prepáčením nenatiera. To znamená, či Marian Kočner nezačal vypovedať v ulici práve. Prišiel 28. september 2018 ráno a prvú správu, ktorú som dostal, bola správa od Aleny Žužovej, že povede bude mať nový telefón, poslala mi nový QR kód, že toto potrebujem si uložiť, aby mohla sa mnou komunikovať, a opäť začala zisťovať, respektíve mi ako keby dávať inštrukcie, že mám zistiť, či Marian Kočner nemá celé nového spoluväzňa, či nemá na oddelení nového pachára a tak ďalej, proste všetky tieto otázky. Čo sme opakovane prebrali s manželkou a opakovane sme sa utvrdili v tom, že Alena Žužová zistuje, že či Marian Kočner nevypovedá v súvislosti s vraždou. No a potom niekedy okolo 11. alebo poludnia vyšla správa o tom, že
orgány NAKA zadržali, už spomínal, tlmočničku Mariana Kočnera z anglického jazyka, z arianského jazyka. Na to som zareagoval tak, že som manželke povedal, že keď nezareaguje SIS Alino do jednej hodiny, pretože keď sa písalo o Marianovi Kočnerovi negatívne v médiách, tak táto osoba zareagovala spravidelne instant, pravidelne instant, proste okamžite, či si to zase dovolil, prečo on píšu a tak ďalej. No, dnes nenapísala nielen, ani po hodine nenapísala už nikdy. A vtedy som pochopil, že som komunikoval s zadržanou Alinou Kočnerovou. No a to bol vlastne ten primárny podnet, prečo som sa rozhodol kontaktovať políciu, pretože v tej chvíli som si uvedomil, ako som to už naznačil, že celý pranier bol jeden kolosálny podvod a že to bola len fikcia, legenda na to, aby on mohol pripraviť to, čo pripravil. A jednoducho konanie Aleny Žužovej, respektíve to, ako mi písala, ma v tom utvrdilo a nemám najmenšie pochybnosti o tom, že títo dvaja ľudia spolu zosnovali a objednali vraždu Jana Kuciaka. Ešte chceš vidieť, čo ďalej? Tak poviem, že pridržal sa všetkého toho, čo som povedal v prípravnom konaní. Samozrejme, zodpoviem na všetky otázky obžaloby, súdu, obhajoby. Myslím si, že som vyčerpal všetko. Thank you.